Rada by som vás privítala na ďalšej 15 minútovke, konkrétne druhej, zo série Houston magazínu. Moje meno je Viktória Grossová a v Proebize pôsobím ako školiteľka a podpora pre systémy, ktoré teda elektronizujú a zjednodušujú nákupné procesy. Na úvod ešte si môžeme povedať alebo priblížiť, čo vlastne ten Houston magazín je. Houston magazín je naša nová séria krátkych, ale výživných webinárov, kde sa každú prvú stredu v mesiaci budeme venovať jednej konkrétnej téme. Nejde o žiadne hodinové prednášky, skôr o praktickú dávku informácií, ktorú stihnete i počas kávy. Dnešná téma je možno trochu netypická. Budeme sa totiž baviť o tom, ako môže vyzerať váš Tenderbox. Ako môže teda nákupný systém vyzerať dôveryhodne, profesionálne a zároveň odrážať tú identitu vašej značky, čo je vlastne téma dnešného webináru. Budeme hovoriť o tom, ako farby, logo či e-mailová adresa ovplyvňujú dôveru dodávateľov. Väčšinou sa riešia nejaké ceny, termíny či zmluvy a vizuál ide alebo sa necháva bokom. Väčšinou tiež riešime nejaký marketing zákazníkovi, ale čo ten marketing dodávateľom? Ak dodávateľ dostane e-mail z cudzej domény, či sa prihlasuje cez anonymnú obrazovku a nič mu nepripomína, že komunikuje práve s vami, tak tá dôvera jednoducho nevznikne. A dôvera je v základ, dokonca i v nákupných procesoch. Takže si dnes ukážeme 3 konkrétne oblasti, v ktorých si môžete teda ten váš Tenderbox vizuálne prispôsobiť vašej firme a zároveň teda tým zvýšiť dôveru, zrozumiteľnosť a tiež profesionálnosť celej komunikácie. To bol taký úvod k tomuto webináru. Ešte k technickej stránke. Rada by som povedala teda, že budem mať taký 15-minútový monológ na začiatku, kde si teda ukážeme a niečo málo povieme o 3 konkrétnych oblastiach. A po 15 minútach potom bude čas na otázky a odpovede, kedy sa môžete prihlásiť ručičkou. Kolega Hanesko, ktorý je tu dnes pri mne ako moja pravá i ľavá ruka, tak vám dá slovo a budete môcť položiť otázku. Prípadne v čete už teraz visí odkaz na Slido, kde môžete anonymne teda podávať dotazy a na tie vám bude teda v priebehu toho webinára odpovedať zase druhý kolega Honza takisto. Tak, to je možno už naozaj k tomu úvodu a celkovo i k technikáliám asi všetko. A môžeme sa pustiť teda už na webinár. Tak, ja si najprv teda prezdielam obrazovku. Tak, snáď všetci vidíte správne. Je to tam, výborne. Dostala som echo. Tak, môžeme sa, alebo o čom vlastne bude dnešný webinár? Obsahovo, tak, sekundičku. Tak, výborne. Pozrieme sa na SMTP, pozrieme sa na vizuálny facelift a web publisher. Tak, môžeme prejsť teda k prvej oblasti a to je SMTP alebo rozosielka z vlastnej domény. Začneme asi tým, že si skratke teda povieme, čo je SMTP. Simple Mail Transfer Protocol alebo jednoduchý protokol na prenos pošty. Ak by sme ho chceli identifikovať alebo chceli by sme nejakú definíciu krátku, tak ide o internetový protokol, ktorý sa používa na odosielanie e-mailov zo zariadenia na e-mailové
na e-mailový server. Ako to funguje? Len tak veľmi laicky a jednoducho. Ja napíšem e-mail, tento e-mail sa odošle a pomocou SMTP sa došle práve na server, kde server ho potom doručí ďalej cez ďalší server až k príjemcovi. Vlastne dodávateľ prvé, čo uvidí, je pozvánka. Pozvánku vidíte i na obrazovke. Predstavte si, že vám príde e-mail z adresy, ktorú nepoznáte, napríklad system@niečo.com. Otvoríte to? Možno áno, možno nie. Ale ak vám príde pozvánka alebo pozvánka z adresy, ako je napríklad zákazky@vašafirma.sk, je to niečo iné. Dodávateľ pozná vašu doménu, vie, že ste to vy a dôvera je oveľa vyššia. Vďaka vlastne tejto funkcii SMTP vieme nastaviť, že e-maily z Tenderboxu budú odosielané z vašej domény. Čo to vlastne znamená? Alebo znamená to, že budete vzbudzovať profesionálnejší dojem, vyšší open rate a menejkrát asi spadnú tieto pozvánky do spamu. Čo sa týka technickej stránky, tak toho sa naozaj nemusíte báť, pretože to vieme nastaviť my za pomoci alebo v malej spolupráci s vašim IT oddelením. A áno, zvyšuje to aj doručiteľnosť a aj dôveru u toho dodávateľa potom. Tak, to je vlastne prvá oblasť, ktorej sme sa dnes chceli venovať na tomto webinári a teraz prechádzame teda na druhú oblasť a to je vizuálny facelift prihlasovacej obrazovky. A druhý moment, keď dodávateľ zisťuje, kde sa ocital, je vlastne prihlasovanie sa do systému. A práve tu viete veľmi jednoducho zmeniť dojem. Na čo sa môžeme zamerať, alebo môžete zamerať. Pridá sa vaše logo na stránku, na tú prihlasovaciu stránku, nastavia sa firemné farby a takisto si vyberiete vhodné pozadie. Napríklad nemocnica si môže, napríklad ak ste z medicínskeho sektoru, tak si viete vložiť alebo pridať nemocnicu na tento facelift. Alebo ak teda pracujete v doprave, tak napríklad železnicu a podobne. Efekt je samozrejme okamžitý. Systém pôsobí zase profesionálnejšie, zrozumiteľne a dodávateľ sa cíti kvázi doma a vie, že komunikuje práve s vami. Takisto vieme nastaviť vizuálnu jednotnosť jak s webom, tak i brandom značky. A ešte bonus k tomu teda, môžete mať viac obrázkov, ktoré sa náhodne striedajú a tým môžeme povedať, že systém je vizuálne i dynamickejší. Ukážeme si facelift teraz na obrazovke v praxi v rámci domén našich klientov. Tak, vážne len rýchla ukážka, kde teda vidíme ACG, nemocnicu na Homolke. Tak, ďalšie krásne facelifty našich klientov. Môžem povedať, že i týmto spôsobom viete na dodávateľa pôsobiť viac profesionálnejšie. Tak, napríklad železnice majú takto pekne vláčiky. Ďalšia ukážka, ako to môže vyzerať v praxi. A teda je fajn i spomenúť Raiffeisenbanku, ktorá je našim medzinárodným klientom a na každej prihlasovacej stránke alebo obrazovke má potom metropolu iného štátu. Tak. A prechádzame pomaličky, ale určite, prechádzame k poslednému modulu, a to je Web Publisher, alebo tiež tendre na vašom webe. Web Publisher je taký nenápadný vlastne hrdina. A vďaka nemu viete automaticky zverejňovať tendre priamo na svojom webe. V sekcii pre dodávateľov alebo verejných zákazok, tendrov a podobne, alebo hociakej inej, v ktorej to dáva zmysel. Web Publisher je vlastne prepojenie Tenderboxu s vašou stránkou a nastavujeme to kvázi raz a potom to už beží samo.
Zobrazia sa tam vlastne výzvy, ktoré vy označíte ako verejné. Čo tým vlastne získate? Ako som vravela, automatické zobrazenie teda aktuálnych tendrov, takisto nejakú transparentnosť, väčší zásah potenciálnych dodávateľov a tiež oslovenie nových firiem. A ešte je i taký prirodzený tlak na vašich súčasných partnerov, teda dodávateľov, pretože vedia, že nie sú jediní. Takže týmto zvyšujeme sústavne nejakú konkurencia, schopnosť dodávateľov. A hlavne teda nemusíte nič kopírovať, vkladať, zverejňovať, ale systém to urobí všetko za vás. Keď sa na to pozrieme teda ešte v praxi, ako to vyzerá, tak zase mám nejaké praktické ukážky priamo z webov našich klientov, kde teda to vyzerá takto. Tak, a čo sa týka teda fungovania v praxi, tak priamo z vašich stránok, web stránok, vedia dodávateľia vlastne poslať žiadosť o zaradenie do výberového konania a je potom len na vás, na tých administrátoroch, koho teda zaradíte a komu odošlete tú danú výzvu a bude môcť sa zúčastňovať alebo zúčastniť toho daného tendra. Tak. A ideme ku koncu. Na záver by sme si teda ešte zhrnuli, čo všetko sme si dnes prešli. Bolo to teda SMTP alebo e-mail z vašej domény, ktorý teda zaručí dôveru a vyššiu čitateľnosť. Facelift prihlasovania zase zaručí nejaký profesionálny dojem a takisto vizuál vašej značky. A web publisherom získate určite transparentnosť a tiež širšie portfólio dodávateľov. Tak, všetky tieto funkcie sú samozrejme dostupné už dnes, nevyžadujú žiadnu veľkú námahu ani nejaké špeciálne IT schopnosti, stačí sa nám ozvať. Tak ja by som vám veľmi pekne poďakovala za dnešný čas. Verím, že to bolo prínosné pre vás a budeme sa tešiť na budúce s nejakým iným kolegom zase. Majte sa krásne a dovidenia.